Reportéri sa bratislavskému PKO venujú už dlhší čas. Verejnosť najcitlivejšie reagovala na správu, keď sa začalo tohto roku v apríli búrať PKO. Odvtedy mestské zastupiteľstvo prijalo niekoľko uznesení, ktoré by mali dať odpoveď na otázku, čo vlastne s týmto stánkom kultúry bude. Posledné zastupiteľstvo dopadlo ako všetky predchádzajúce, ale o tom je už nasledujúca reportáž. Momentálne je pred nami najťažší bod, ktorý nás čaká v rámci budúceho roka, nemyslím teraz na tomto rokovaní, ale na najbližšom rokovaní. A to silne ovplyvňuje všetky ostatné kroky, aj z PKO a tej rozpočet. Asi takto sa začínalo posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva v Bratislave pred pár dňami. Na ňom sa už po štvrtýkrát mali kontrolovať uznesenia sledujúce budúcnosť Bratislavského parku kultúry a oddychu. Pán primátor sa snaží hrať takú odkladaciu taktiku. Navonok sa tvári, že je záchrancom PKO, rokuje údajne o plnení uznesení o tom, že sa nemá búrať, že sa má zrušiť zmluva o búraní, ale odmieta nám predložiť vlastne tú časť uznesenia, ktorá ho žiada, aby predložil predstavu, čo ďalej z PKO. Akt predaja pozemkov a celý ten priebeh toho je krížik nad PKO. Není čo rozprávať. V tej chvíli sa urobil krížik nad PKO. Ja to celé vnímam tak, že celá táto udalosť sa začala, alebo tento scenár sa začal niekedy vtedy, keď sa schválil územný plán v danej zóne. Pán poslanec má na mysli štúdiu k River Parku, ktorý pred 3 rokmi začala stavať spoločnosť JNT. Tá založila firmu Henbury Development, ktorá od mesta odkúpila v roku 2005 susedné pozemky, teda pozemky pod PKO za 281 miliónov korún. V médiách sa investor nechal počuť, že tu plánuje stavať River Park 2. Henbury Development v apríli tohto roku začalo PKO bezprostredne pred vypršaním platného búracieho povolenia likvidovať budovu, a to v miestach, kde v ten istý deň bol koncert Collegium Musicum. Naďalej sa budem snažiť o to, aby sme mohli rokovať s investorom o získaní týchto objektov naspäť. Búranie PKO zodvihlo verejnosť zo stoličky. Primátor, ktorý predaj pozemkov pod PKO podpísal, v apríli ostro voči investorovi vystúpil, ale v zápäti požiadal stavebný úrad o vydanie nového búracieho povolenia. Máme v rukách rozhodnutie o predĺžení búracieho povolenia, tak ako sme včera žiadali, čiže do 31. decembra 2011. Búrať môže hlavné mesto, respektíve investor, pokiaľ je k tomu hlavným mestom splnomocnený. Ak pán primátor nechce, aby sa zbúralo PKO, predĺžovanie búracieho povolenia je vlastne možnosť v budúcnosti PKO zbúrať. Keď sa rúca niečí dom. Mesto podalo návrh na 2 uznesenia. V jednom navrhuje postaviť na Petržalskej strane Dunaja náhradu za PKO a v druhom chce nakúpiť pozemky od firmy Henbury Development, teda tej istej firmy, ktorá v apríli búrala PKO a ktorá zároveň bez verejnej súťaže by mala stavať nové spoločensko-kultúrne centrum. Poslanci odmietli uznesenia schváliť. No pre všetkým by mal primátor verejnosti sa priznať, že on to nemyslel vážne s ochranou PKO a že plánuje jeho likvidáciu. Ja som jasne prislúbil, že predložím do tohto zastupiteľstva zachovanie PKO v smysle napríklad spätného odkúpenia alebo niečo podobné. Potom, ak by mu aj mesto odsúhlasilo zbúranie PKO, pretože on na to súhlas poslancov nemá a sám nemôže takýmto spôsobom zničiť mestský majetok. To prekračuje jeho kompetencie. Ja myslím, že to nie je náhoda. Je to výsledok toho nekoncepčného postupu, ktorý vlastne žiadame, aby primátor dostal do nejakej racionálnej roviny v tom, že nám povie, ako chce teda postupovať vo vzťahu k PKO. Primátor sa postavil do role záchrancu, on zabránil búraniu, tak toto hovorí. A keď sa pýtame, a čo ďalej, tak ten postup nám nepredložil. Je na to prijaté uznesenie mestského zastupiteľstva, splnené malo byť dnes, splnené nebolo.
a ani primátor ústne nepovedal, čo teda chce robiť. Je pre neho riešením, povedzme, podržať súčasné PKO, kým nebude mať nejakú náhradu, napríklad ten Lidopark, alebo má nejaké iné riešenie. Ja by som toto chcel počuť od predstaviteľa mesta, ktorý hovorí, chcem zachrániť PKO. A ja som presvedčený, že pokým má mesto vlastné pozemky, tak je absolútne neobhájiteľné kupovať za komerčnú cenu od súkromných firiem. No a to, že je to stále tá istá firma, ktorá aj búra PKO, to je už len šľahačka na torte, ku ktorej nemám komentár. Posledné zasadnutie Mestského parlamentu minulý štvrtok sa začalo kontrolou plnenia uznesení z apríla tohto roku, ktoré zaväzujú primátora riešiť situáciu s PKO. Pripomeňme, že PKO je jediný kultúrny stánok svojho druhu v Bratislave, ktorý roky využívala kultúrichtivá verejnosť z celého Slovenska. Na poslednom zastupiteľstve padol dokonca zaujímavý návrh. Uznesenia, ktorými majú poslanci a ergo občania sledovať kroky primátora o PKO, by sa mali zrušiť. Úloha by teda bola splnená, lebo vlastne nebola. Na zrušenie uznesenia číslo 685 z roku 2009 z 34.2009 Primátor si vyžiadal ďalší, už v poradí 4. posun kontroly uznesenia. Opäť neinformoval poslancov a teda aj verejnosť, čo sa okolo PKO deje. Prečo sa vlastne tá úloha neustále posúva z apríla, neskôr z júla, zo septembra? Je to pretože sa momentálne rokuje a vzhľadom na to, aby sa nepredbehli niektoré udalosti a neurobilo sa niečo predčasne a vzhľadom na to, že teda ešte nevieme konečne iný záver týchto rokovaní, tak sme požiadali Mestské zastupiteľstvo, alebo teda vedenie hlavného mesta požiadalo Mestské zastupiteľstvo, aby schválilo posunutie tohto termínu do konca tohto roka, čo sa aj udialo. Takže o mesiac by sme sa mali konečne dozvedieť, čo bude s PKO, či sa bude búrať alebo nie, či sa bude rekonštruovať alebo stavať nový, alebo či sa hľadá náhradný priestor a tak podobne. Je tu nejaká nádej, že sa zruší to búracie povolenie alebo opačne? Počas dovolenkového obdobia to bolo tak, že jednoducho raz bola jedna strana na dovolenke, raz druhá, tak sa nerokovalo tak intenzívne, ako sa rokuje v poslednom období. Do konca roka, respektíve do najbližšieho zastupiteľstva by mali byť známe výsledky, ktoré potom vedenie hlavného mesta predloží Mestskému zastupiteľstvu a tie výsledky budú hovoriť aj o obsahu rokovania a predovšetkým o tom, na čom sa dohodli zúčastnené strany. Akým spôsobom firma uvažuje, pretože viem o tom, že prebiehajú nejaké rokovania? Vidíte, rokovania prebiehajú s predstaviteľmi mesta o rôznych variantách riešenia osudu PKO, ale my sme sa s mestom dohodli, že o týchto variantách nebudeme zatiaľ verejnosť informovať, kým nedôjde k spoločnému konsenzu. Keby mesto požiadalo o zrušenie buracieho povolenia, je vôbec takáto možnosť? Ako by ste reagovali? To som už ako povedal viackrát, vydáme toto rozhodnutie. Vydáme rozhodnutie o zrušení buracieho povolenia. Návštevníci PKO môžu rátať s tým, že sa zasa hocikedy začne zbúrať, alebo sa to zariadenie zatiaľ ponecháva na kultúrnu činnosť ako doteraz? To je, si myslím, otázka na mesto, nie na nás. Primátor hlavného mesta sa samozrejme s investorom stretol a zároveň ho požiadal, aby ďalšie rokovania mohla viesť riaditeľka magistrátu Anna Pavlovičová, s čím investor súhlasil, respektíve majiteľ pozemkov súhlasil, a tak ďalšie rokovania vedie vlastne ona. Pani Pavlovičová, nemohli by ste aspoň priebežné rokovania ako doteraz? Už ste videli o priebežných rozprávať? Nuž pred voľbami sa ťažko hľadajú jednoduché odpovede na zložité otázky a tak sa niektoré témy radšej odkladajú a PKO, jedinečný priestor pre kultúru a oddych svojho druhu nielen v Bratislave, ale bari aj na Slovensku, je presne takouto témou. Bodaj by tá človečina len ľuďom voňala. Bodaj by.